Ahojte, srdečne zdravím starí. Je 21. júna 2025 a pred nami je nádherný slnovrat. Pekne sa nám to tu prepojilo. Dostali sme nové karty kráľovnej slnka, ktoré sú naozaj plné energie, plné síly, odvahy, rôznych symbolov, ktoré majú vrátiť našu dušu naspäť k jej sile, k jej vlastnostiam, schopnostiam, očistiť sa alebo pochopiť veci, ktoré vlastne sa dejú nielen v našom vnútri, okolo nás, ale aj vo svete. Je to veľmi náročné a k tomu, aby sme to prijali, v akom svete žijeme, vám môžu pomôcť, alebo nám môžu pomôcť aj odkazy týchto krásnych kariet, z ktorých máme načerpať silu slnka. K tomu sme si tu my už zapálili kadidlo, letný slnovrat. Naozaj je dôležité si očistiť svoj byt, alebo tam, kde žijete, to miesto bylinkami, kadidlami. Čiže ja si tu dám napríklad aj šalviu. Takže my si ten priestor náš tu pravidelne čistíme. Ak by ste chceli ešte ďalšie tipy, je tu krásna knižka o duchovných sprievodcoch, ako sa s nimi spojiť, ako s nimi pracovať, ako ich privolať. No a takému letnému slnovratu patrí určite nielen kúpanie, pobyt v prírode, ale možno aj takýto nádherný náhrdelník schizoprasu. Je to vlastne taký šamanský ochranný náhrdelník. No a lúčim sa s vami ešte nejakým posolstvom z nových kariet, tak sa pozrieme. A vyšla karta Pravda, bohyňa Ája. Takže pravda víťazí. Všetko dobré želáme starí a srdečne vás zdraví Janita. Ahojte.